Takže som Tadaši, dneska vyznám nové a dneska to bude video z upratovania môjho setupu. Setup už plánujem upratať fakt dlho, pretože je tu strašný bordel a potom, že som si kúpil novú klávesnicu a už tam není tá veľká, čo zabrala, že celý stôl, tak je tu vidieť extrémne veľa bordelu. Toto neviem, prečo tu vôbec je, ale dobre. Takže som sa rozhodol, že dneska všetko podpájam, dám dole do stola, vyčistím počítač, pretože pozrite na to, pozrite na ten prach, jak tam je fajne usadený. Tu na zdroji, na grafike, na féne, proste všade. Takže som sa rozhodol, že aj to urobím. Plus budeme vymieňať tento horný čierny fén. Vymeníme s týmto bielým, pretože ja som ich vymenil z neviem ani pre nejakého dôvodu. Takže to ešte potrebujeme vymeniť. A jo, inak si to všetko upracem a tak. Toto inak vidíte moju capture kartu, ktorú už mám celkom dlhú dobu, ale neviem na čo, pôvodne som ju chcel použiť na Switch, lenže vtedy som mal taký savý notebook, že to sekalo, takže neviem, možno ešte s ňou niečo vymyslím zase. Chvíľku upratovania máme nádherne čistý stôl. Teda nie úplne čistý, lebo vidíte prach, to ideme dať všetko preč. A takto to vyzerá na posteli. Toto sú všetky veci, čo mám na počítači. Takže samotný počítač, dva monitory. Tento si teda, ten aktivuje trošku prachu. A všetko ostatné a nás teraz zaujíma vyčistiť tento prach všetkým, takže si idem pre utierky. Toto ideme použiť na to, aby sme to vyčistili, čiže ja si budem takto asi trošku novšiu. Asi napríklad, no. Veral som streme a ideme to trošku útať, lebo toto fúha. To je velice veľa bordelu, hlavne za tými vecami, čo sa úplne nedočiahnem, len tak napríklad Pozrite na to, koľko je to prachu. Fuj, však to je nechutné. Musím to dať rovno do koša. Teraz to už iba doutieram. Takže prvý si zoberieme túto monitor. Použijeme najprv vrch. Dobre, tento monitor je done, takže ten si dáme bokom znova. Ďalej tu mám tento monitor. Ten je trošku, ten tu nemám tak dlho, ale aj tak je už dosť zaprášený. Takže ideme na ďalšiu vec. Opa! Toto je oveľa ťažšie, jak ten nový. Pani podložka, máte nejaké posledné slova pred svojím vyčistením? Ak nie, ideme na to. Toto musím dať normálne vyčistiť do kúpeľne, takže to sa
Budeme venovať toto potom, lebo toto je úplne špinavé. No a teraz ideme na samotný počítač, takže ja sa vám ozvem, keď to budem mať nachystané. Konečne dohlásili, tak môžeme ísť na to. Tu mám nádherný môj počítač. Kúknite na ňo, aký je pekný more. No a teraz budem otvoriť, ale čím to budem teda fúkať, keďže nemám kompresor, no mám pumpu na člny, alebo pumpu na člny, ja neviem, ako vám teraz povedať. A toto používam vždycky, pretože je to extrémne silné, dáte si tam proste ten nadstavec a fúka to ako kompresor. Takže ja idem najprv otvoriť počítač, pretože to bez otvorenia počítača proste nepôjde. Potiahneme, chytíme, komu koľko prachu žíba na tom skle, neviem, či to budete vidieť, ale tam je fakt veľa prachu, more. Sklíčko si položíme opatrne na tu, teraz si vás otočím, takto, nech vás vidím, že jak to vidíte vy. A ideme teraz na to, takže som si dal niečo asi na ústa, ale už kašlem na to, takže ideme teraz tento počítač vyfúkať, ako si to zaslúži. Zoberieme si pumpu, otočíme ju a teraz ideme na to. Fuj, toto bude špinavá robota. Čo ti dáva, fuj. Prvý fúk, počkajte, ešte dáme dole toto. To je tiež celkom veľa požehnanie prachu, fuj. Fuj. Preto to vždycky robíte vonku, lebo keby ste toto robili vnútri, tak skapete. Ok, chvíľku počkáme, kým sa ten prach znova ako keby usadí. OK, ten je dole tiež. Ten musíme tiež vyfúkať, kam vám to ukazujem. Ten musíme tiež vyfúkať, ono to, no takto to vidno. Oproti slnku, aké sú tam čmuhy prachu. No my ešte musíme tieto fény spredu dať. Dajte mi podlohu. OK, toto vyzerá celkom pôjde, ja si idem pre tie senzitívne utierky, lebo to inak nepôjde. Nanesol som si jednu, jak taký kripak som si dal všetky a som zobral iba jednu, takže to bude o to zaujímavejšie, no. Tuto spodok trošku poutierať, tento bok, kde sa zachytáva ten prach. Hlavne to sklíčko. Potrebné na rade donesené. Konkrétne, počkajte, ja si vás kontrolujem, dobre, máme ešte toto. Ideme na to, takže asi začneme týmto, pretože toto do pečice. Tak, dobre. Fén máme odpojený. Teraz musím odpojiť iba zo základnej desky. Opa. Tak tento. Tak. Dobre.
Fúha, tento má ale tiež dosť solidne veľa prachu na sebe. Tento fén treba pripevniť hore. Aby kábel bol čo vlastne najlepšie nejak schovaný, tak by som ho dal takto, takže ja si ho tu nejak prichytím. Asi nejak takto. Tak, nádhera. No a teraz posledná vec. Teraz budeme musieť celý počítač otočiť. Neviem, ako zachytiť. Takto, ok. Takto. A kto by ste nevedeli prečo? Pretože tu vzadu sa nachádzajú všetky káble. Ďakujem. To teraz takto odsvaknem. Jo. Tuto parchu až tak není, hej, to nemá tam, jak sa nazbiera ten parch, neviem kam to dám, aby sa to nedoškadlo. A my potrebujeme prevliec ten fénový kábel cez túto dierku. To bude zaujímavé teda toto. Vlastne potrebujeme prevliec takto jedno. Není to až také ťažké, ale ako keby som si nedal ten zadný panel dole, tak to proste nedám. Aby tento fén vlastne fúkal viac do grafiky, tak by som musel dať vyššie, lenže potom by sa toto spadne a je to zbytočne ťažké, takže som rozhodol, že to iba čisto pripevním nejak strategicky, nech to pekne fúka. Tak vlastne CPUčko si dosť pravdepodobne aj sama poradí s nastavením vzduchom, ale dobre pripevnené. Teraz to bude asi veľmi zaujímavé dávať to všetko dokopy. Najprv toto budeme musieť ešte vyfúkať. Túto vec, tak ja to vyfúkam iba rýchlo. To som položil. To nejde, to treba učiť si toto na šupu. Tieto. Ešte to si trošku vyfúkam.
No teraz vám tu ešte ukážem, že ak ten setup nakoniec dopadol. Vyzerá nejako takto. Je oveľa viac čistejší, povedal by som, že je trošku viac uprataný. Vyzerá nejako takto. Tento vrch si nevšímajte, to tu bude vždycky bordel, proste tam si všetko odkladám a jo. Podľa mňa to vyšlo veľmi dobre, ja som rád, že si pozreli toto video a na budúce. Čaute.